Táto hebučka opica po mne všetko opakuje. Ahojte, aj dnes vás vítam na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Dnes tu mám niečo úplne nové od Fingerlings. Fingerlings Hugs. Je to opica s obrovskými dlhými rukami, ktoré sa dajú objať okolo krku, okolo človeka a vydáva rôzne zvuky, dá sa s ňou hrať, aj takže vlastne opakuje po nás, teda ako by rozprávala. Je interaktívna, vytvorená spoločnosťou Wowi a nie je určená pre deti do 2 rokov. Táto opica sa volá Boris. No a takto vyzerajú tie tradičné fingerlings opičky. Takto sa dajú do jednej ruky a obchá sa medzi ne takto prst a oni sa ako keby objímu okolo nášho prstu a je tiež na batérii a niečo rozpráva. No a som zvedavá, čo dokáže táto obrovská opica. Je medzi nimi obrovský rozdiel. No ideme Borisa rozbaliť a budeme ho vešať možno na seba. Uvidíme, ako funguje, aké má funkcie a vlastnosti. Tak toto je Boris. Ahoj Boris. Má giganticky dlhé ruky. Je to naozaj opica, ktorá obíme hocikoho, hocičo. No a pozrite sa, na rukách má suchý zips, takže takto sa tie rukčky dajú spojiť. Takto sa znovu odpoja. To opica je úplne hebučka, má oranžové vlásky. Uška sú mäkké, dajú sa stlačiť. Majú nejaké senzory a opica niečo potom aj rozpráva. Tak spadol mi tento náš Boris, má obrovskú hlavu. Tak tomu spojíme ruky. No a tu sa dá stlačiť jeho nožtek a on urobí taký zvuk, akoby boštek. Takto nejako. Dá sa hádzať a vtedy piští a teší sa. No stále na niečo teda reaguje. Ja s ním zabávam pri hre. Vyskúšame, či sa dá aj takto zatriasť. Nereaguje. Stačilo trasenia. Zaklopkáme na chrbátik. On sa nejako tak smeje, alebo čo to bolo, grká? Neviem. Musím si súbežne s tým tak jedným očkom pozerať návod a skúšať, čo všetko dokáže. Pozrieme sa, či sa dá ho dať takto laškať a štekli ho. Si štekliví? Spinka zavrel oči. Áno, teraz začal sa trošku smiať. Takže nespí, ale naozaj je šteklivý. A keď s tým prestanem, tak asi zaspí. Môžeme ho takto pekne ešte dať mu boštek na dobrú noc. To keď sa dotkneme pusinky, alebo teda nožteka. No a keď dlhšie držíme, tak je tá pusa dlhšia. A keď kratšie, tak kratšia. No nejdeš ešte spať, ešte sa tu takto pokývame. Ale nemá chuť asi na nejaké takéto zábavky. Lebo píše sa, že sa dá s ním takto hádzať a kývať ho. No takto ešte vyskúšame tie uška. No a ešte mu môžeme niečo šepkať, keď držíme ľavé ucho. Ahoj, ty malá opička. Opakuje po mne. Takže vlastne sa tam asi nejako nahráva
ten hlas a potom sa to zreprodukuje. Tak to je naozaj rozkošné. Je to pekná zábavka, pekná hračka, s ktorou sa dá interaktívne zahrať. O, ty si ale mekučky. Takže všetko po nás zopakuje, keď mu slabčíme to úško a hovoríme do mikrofónu. No a je tu ešte niečo, čo sme neskúsili. Vypnúť sa dá, takže ho niekde postavíme naopak, alebo že ho dáme ležkať. No, mne sa zdá úplne rozkošný tento Boris. Je to taká napoli živá hračka. Toto je Fingerlings opička z tvrdého plastu. Na baterky malička, no a toto je veľká Fingerlings opica na hranie. Interaktívna elektronická plyšová hračka. Dá sa s ňou naozaj hrať. Je to ako také malé dieťatko, ktoré sa všade vešia. Dá sa s ním zabaviť. Ak sa vám tiež Fingerlings Hacks opica páči, nezabudnite pridať palec hore. Ak máte chuť, pozrite si aj ďalšie videá a prihláste sa na odber. Čaute na budúce!